ja vás vítam u druhej časti z Brawl Stars. Ja toto video natáčam momentálne predčasne, lebo jak ja toto video natáčam, tak vy ho uvidíte o deň neskôr. Lebo ja vám to ukážem. Dneska je 24.4. Keď ja natáčam toto video a ja ho proste vydám 25. Pretože jedno video som už vydal a ja vám som spomenal jedno video, že chcem vydávať video každý jeden deň, tak ja si toto video pripravujem na zajtra. Video proste budem diať o tom, že jak plním questy, takže vy toto video momentálne dneska nebudete vidieť. Vy ho budete vidieť až zajtra. Takže tak. Dneska budete vidieť maximálne video, kto si ho ešte nepozrel. Tak máte tam, tak som natáčal, jak som pušoval Daryla a dal som prvý ven s Barleym, takže tak. Znova tu máme z Barleyho a budeme musieť ďalšie viny dať s Barleym. Inak ten win s Barleym som dal, jak ste si čítali, prvý po 3-4 rokoch. Ok, ja to ďalej nebudem obkecávať. Ideme rovnou na hru. My máme momentálne quest taký, čo ste mohli vidieť v tom videu, že 4 krát po sebe máme taký istý quest, že 5 krát vyhrať s Barleym. Čo mi dalo docela dosť aj vecí. Aj toto nedopadlo dobre, hneď takto. To je hamba. Kámo, to je hamba, nič. Ale máme tu oveľa viac questov. Ubrať damage proste. Ten vinový sa tu teraz neukázal quest. 5 vinov, pretože ten vin sme momentálne nedali. Čiže je docela zlé. No, keďže my ešte asi potrebujeme ešte 4. Takže tak ľudia. Ešte raz, ja len toto chcem pripomenúť, ja ho preto natáčam toto video predčasne, pretože chcem mať proste kľud, aby to video vydalo proste kľudne sa, aby tam nebolo žiadne počuť hluk pozadí. Čiže to natáčam teraz, aby proste bolo to video dokonalé. Ja premýšľam, že ja takto budem furt natáčať videa, že ja ich proste vydám jedno video a ja ešte, keď stíham, tak rýchlo natočím ešte druhé, ktoré vyjde na druhý deň. Ja ma nehovor, že ma zabije Barley. Jaj. Ja som zabil jeho našťastie. OK, Ems. Ems, môžeš ísť odo mňa. Na toto sme sa nedohodli. A ešte pritom je tam boj. Ja som nemal kam zdrhnúť. Toto je to proste, že proste vás obklúčia. Vy sa tu snažíte vyhrať a proste to nejde. Pretože vás obklúčia a vy proste neviete, kam máte ísť. Či máte ísť oproti neho, keď máte málo AP, alebo neho. A ešte pritom tí dvaja sú tak silní od vás, že proste nemáte ani na jedného šancu. Takže to je ten problém, že proste vy máte ťažkú cestu si vyberať. Buď si zvolíte smrť 1 alebo smrť 2. To je jednoduchá odpoveď. A keďže si neviete vybrať medzi smrťou 1 a smrťou 2, tak proste si vyberajte random cestu. Proste necháte osud, aby vám tú cestu vybral. OK, El Primo is here. Poď do mňa, haha. Ja som trafil na miesto El Prima boha. Bum! Ďalší win za Barleyho, nice. A dokonca sa splnil docela dosť questov.
ja idem momentálne poplniť všetky questy. Aby sme mali úplne všetky questy. Do Barleyho. 2020. Tak, ten nový rok 2020. OK, takže bereme si 100 na Jackie týchto. Neviem, jak sa to volá ľudia. Bereme si 10 gemáčov. Naše prvé gemy. 1000 týchto. A máme tu 2 stardropy. Prvý rare. Ja nenávidím rare stardrop. 50 coinov. A ďalší rare. Aj. To nám nejak nevyšlo. OK. Ale aj tak. Máme tu ešte asi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 questov, ktorých by sme mohli automaticky splniť. Lebo sú to easy questy. Easy, kámo. No, síce zabarli ho, neviem. Ale za mňa sa to dá proti, jak vidíte, botom. OK. Ty rovno po mne. Aha, tak ty takto. Kamo, travu Jessie. Ty Jessie 1. Nie, prosím, nie. Na to. Yes. Netrafíš sa. Ona ešte do toho išla. Ona do toho reálne ešte išla. To je taká... To sú takí... Really. Proste, ja tam nahádžem tieto ohnivé gule. Ani do toho ešte naschvál. Just idú. Kámo, to nedáva zmysel. Proste, či to oni proste urobia len tak, alebo proste ja tomu nechápem. Kámo, to není bot, on asi vie, čo robí táto Nita. Ona proste zbiera tieto power pointsy. To je proste... Ja mu proste nenávidím. Zbiera si Nita koľko chceš, ale mňa aj tak neporazíš. No, si sa porazíš, ale... Ale budeme vraveť, že ako nič, že porazím ťa. Sakra, ona tam nešla. Už chytá na mňa nervy. Čiže Big Brain. Big Brain tam. Možno, že by... Toto boli tesnotky ľudia. To zase koľko questov? 1, 2, 3, 4 questy zase úplne easy splnené. OK, a hore máme stardrop. Zas 2020. Kámo, 2020 je nejaký zácný rok. OK, special event. Čiže tento. 5v5. OK, a zoberieme si 100. Kámo, máme Jackie. Let's go. Ešte to tu vypisuje. Rare Brawler. Mám si odložiť Rare Brawlera. Mám tu iba 2 Rare Brawlerov. A za mňa by bol dobrý asi Brock. Brock by bol najideálnejší. A máme 2 stardropy. Takže Epic. Epic, kamo. Ale ostáva tam stále Epic, OK. 200 coinov, OK. Super Rare. 100 coinov. OK. Ešte máme tu zo pár questíkov. 3 questy vieme tu splniť úplne, že easy. Čiže máme nového brawlera. 8 brawlerov máme momentálne. Tu je tá nová brawlerka, čo by mala byť o 7 dní. Počkaj, pozriem sa. Áno, 8 dní a 17 hodín. Čiže 8 dní, takže som sa vlastne tak nejak aj trafil, aj netrafil, dajme tomu. OK, ja idem ďalej s tým Barleym. Vidíte tu questky.
Čo sa volá, že K? K-A, kámo, to čo je za divné meno? To proste, Čavo si nevedel vybrať meno, tak proste, že ti tam napísal random vec. A ja nenávidím týchto brawlerov, čo furt zdrhajú, proste oni sú runnery. Jak teraz, kamo, ak teraz to mňa strelíš, kamo, ja ťa nenávidím. Kamo, netrav ma, lebo viem, že teraz mi dáš vypínaka na jednu ránu, dobre. Bum, ona vyplula ju a ja som vyplul ju. A ona si vypne mňa. Ok. Ale aspoň 4. miesto. OK, a hneď máme splnené. Čo mi toto ukazuje? Kedy som to rozklikol? Kamo, raz, 2, 3, 4, 5 questov, ty kokos. A dáme ešte jeden vid a máme ďalších, kámo. Teraz to bude asi 3000, kámo. A 2500. OK, 1000 coinov. A star drop. Epic, kámo, poď, mythic? Nie. Dobre, ďakujem. Kámo, ako teraz? Kámo, že by sme mali našu prvú postavu na devine. Na devine. Kámo, let's go, ja ho dám na devinu. Našu prvú postavu na devine. Let's go, kámo. Max level, no, nie je to až tak max level 11. Ale je to tak brérem, keďže je na devinke. Takže máme brawlera na devine. Kámo, toto je docela fajn, kámo. Prvý brawler hneď na devine. Lol. Ja neviem, jak pozerajú youtuberi status, že koľko môžu mať odoberateľov za niekoľko, ale ja podľa mňa moju prvú 100 dám až za neviem koľko rokov. Mojich prvých 100 odoberateľov. A to som vám zabudol pripomenúť, pokiaľ nemáte odber, lebo vidím, že už mali by ste byť 8 alebo 9 odoberateľov. Takže za mňa to je zatiaľ úspech, 9 odoberateľov a natáčam neviem koľko mesiacov, asi pomaly rok. Myslím tým, že rok to je od môjho prvého videa. Natáčať som... Toto je od môjho prvého videa, to že rok, ale keď mám počítať môj YouTube kanál, ten mám už asi 3-4 roky. Aspoň si tak myslím. Či nie, počkej, tedy som mal Bad Boy SK kanál. 1-2 roky mám ono. Možno rok aj pol mám tento kanál. Proste vytvoril som si kanál a po pol roku som sa proste rozhodol, že premýšľam, že tomu kanálu niečo chýba. Natočím video. Ktoré momentálne vy neviete vidieť, pretože to video sa zmazalo. Lebo ja som si asi po ďalšom pol roku všimol, že aké chyby robím v videách, tak som niektoré vymazal. A to, čo som robil, boli obrovské chyby. Ale veľmi obrovské. Takže som sa rozhodol proste, že ich vymažem. OK. Dobre, teraz som ich tiež splnil docela dosť tých questov. Koľko? 3000, kámo. 3000, kámo. OK, máme 100 týchto, kámo. 50 nám chýba, aby sme mali oni. Takže Star Drop, Rare, Super Rare. Ale 30. Dobre, tak nič. Kam ale 4 gemy. 4 zachránec. No,
Prečo nie? Prečo nie? Prečo nie? Kamo. A máme tu konečne Epic Brawlera. Ja sa že berem Ems. Ho posunul, lebo ja som za ňu aj niekedy hrával. Na mojom hlavnom účte by som ju mal mať na 20. ranku. Neboj sa, na chvíli sem tam! OK. OK. Ešte zo pár questov mi chýba na tie sola. OK, ja premýšľam, že ja splním na barných a posledných pár questov. Zdá sa mi, že na tie pár questov, na tých pár questov stačia mi 2 hry, ktoré by som musel samozrejme vyhrať a dať samozrejme kill. Čož pri tej výhre by som aj spravil. Čo mi to nehádže? Á, dobre. Jackie! Ja troška urobím na nervy Jackie. Počkaj, nie je 2 hry, či? 2 hry alebo 3 hry? Teraz neviem iste, že či 2 hry alebo 3 hry, aby som mal splnené alquesty. Teraz... Kamo, ja som ju ani netrafila a jej to ubližilo. Nie. A sakra. OK, ale toto mám splnené. Dať 1 kill. Ja rovno sa dostávame ďalej v Tontlam. Star Drop. Rare. Ja nenavím Rare Star Drop. Ja mám rád Legendary Star Dropy. Na mojom hlavnom účte mi ich spadlo docela málo. Hlavne, kamo, sice mi padli 3 Legendary zo 100 Star Dropov, ale to bolo málo. Som ich očakával o troška viac. Sakra, toto mi nevychádza. Nevychádza mi tento svet a dokonca mám už aj mínus. Minus 2 som dostal. Poď. Musíme to tu nejak rozbombardovať. Edgar! Kámo, to je najlepšie, keď ja hodím sa bomby a oni sa potom poprechádzajú a sú dead. Ha. GG. OK. Poď. Nerob mi nervy, prosím. Poď sem. Hop. Bum, trafa. Bum. Ja si tu... Proste typka si tu proste ničí iba česky. Ona nič iné nerobila celú dobu. GG. Ja som tohto smajlika nechcel. OK, posledný win. Aj užam. Bum.
Jaj, čím si ja mierim? Kto sa pýtal? Bum. Chcem byť aspoň... OK, gas, počúvaj, môžeme túto tému zmeniť a proste skap. Daj mi to. Tak. Poď Miko. Ja viem, že si Miko. Ja som videl tú palicu. Ja som tú palicu. Áno, ja som to tak videl. OK, Miko. Počúvaj. Dobrý. Tak, super. Tak. 1000 coinov a star drop. Tak, super. Máme aj novú vec, čože Brock. OK. Ľudia, toto je pre toto video všetko. Pokiaľ chcete vidieť z Brawl Stars ďalšie pokračovanie, čož by bol diel 3, píšte kľudne do komentára, ale aj tak, aj keby si nepasila, aj tak vyjde. Takže aj tak či tak. Ďakujem za dopozeranie, ak ste sa dostali sem, do pozerania videa. Ja sa s vami lúčim. Čau, čau!